Aďo grcal, hajzli. Miško grcal, hajzli. Najebator čura, sprchovať som kuťa. Koľko to si musel stať do toho kuta. Nemusel to všetko dole. Ja to čo sprchujem. Sa to púšťa do piče. Bad boys, what you want? Ty, čo robíš ty najebaná? Ďalší. On Daj si mu lavor do piče rýchlo, rýchlo! Lavor! Lavor! Neviem. Dajte lavor do piče. Ja neviem. Kto je lavor? Ja neviem, kde je lavor. Aďo. Daj mi lavor, rýchlo. Kde máš lavor? Kto chce lavor? Maťo chce lavor. Maťo na hlavo. Dej si ho vzdyku. Tak Aďo chce lavor. Ja mám dosť, ty kokos. Ja tiež. Už sa nemestia do piče, máme naoka pocitný oný, dekeo. To bolo slabšie. Doneste vedra. Keby si videl túto najebator čura do sprchovacieho kutu. Maťo, Magduško, zasmej sa. No. Piče, ja tiež tak nespravujem. Robo. No, jedného nás tak. Traja. Ale ešte pili. Robo. Už sa ďalší nemestí, chlapec.